Toto je Monster, Seiko Monster. Najnepotrebnejšia vec, ktorú so sebou najnovšie nosím, keď sa plánujem pripútať na kábel. Náš svet je také divné, rýchle miesto a ponúka toľko vnemov, že ich za jeden život skrátka všetky nedokážeš okúsiť. A potom sa iba naháňame, ale za čím? Makaj v práci, treba viac peňazí, lepšie auto, väčší frajer, aha, ešte chyba motorka, pozri Island, tam som ešte nebol, ale najprv zastávka na Bali, fúha, ale nemám toľko času. Musím makať, aby som sa mal lepšie, skrátka, keby som mal viac peňazí, potom by som mohol... Koniec, game over, čas vypršal. Nezabudni sa občas obzrieť okolo seba, vyskladať svoj krajší svet z vecí, ktoré sa ti páčia. Nie z vecí, ktoré majú najviac lajkov a chtiac nechtiac sa ti tisnú do očí každý deň. Chcem všetko, veď kto by nie, priznaj si to. Ale naučil som sa vyberať si, ubrať, spomaliť a na to sú feraty parádnou vecou. Nie je to nič náročné a vlastne to prišlo dosť do módy, takže teraz na kábloch stretneš veľa ľudí, keď je pekne. Ale ferata horskej záchrannej služby Martin sa dá ísť aj v zime a vtedy je to zaujímavejšia kávička. Nikde nikto, veľa vody, ľad a... Skrátka, zimy sú už slabé na sneh, takže to šlo už aj bez cepínov vo februári. Sakra. Na ruke pristal nový parťák Seiko SRP H13K1, lebo sú to hodinky, ktoré vyzerajú a vyzývajú na čosi dobrodružné. Nie nadarmo si vyslúžili prezývku Monster, hoci tieto nejako monštrozne nevyzerajú. Via Ferrata je taká skratka, keď chceš byť horolezec, ale nemieníš sa učiť množstvo vecí. Kto si za teba spravil obrovský kus roboty, aby ti sprístupnil krásy lezenia. To však neznamená, že sa sem môžeš pustiť bez rozmyslu. V tom je krása tohto druhu pohybu. Musíš spomaliť, obzrieť sa a porozmýšľať, kde a v akom poradí umiestniš svoje končatiny. No a potrebuješ sa preklikávať na lane medzi istiacimi bodmi, takže s Bohom rýchly svet, toto je relax pre uponáhľanú myseľ. Čas ale neprestáva plynúť a monsterky mi svojim týkaním pripomínajú, ako dlho som preč od rodinky. Nepotrebujem smartwatch, nepotrebujem mať pod palcom hordy údajov. Je to len hobby. Jedno aj druhé. Na čo sa hrať na majstra sveta a profíka v obore, keď toto všetko má len jednu jedinú úlohu, aby si bol šťastný. A keď ťa tešia hodinky, len preto, že sú a ukazujú čas, tak vitaj v klube, kde si vyberáš hračku podľa toho, aby spĺňala isté, tebou vymyslené, reálne nepodstatné kritéria, aby si sa potom bez výčitek tváril, že presne toto som potreboval. A Seiko Prospex Black Series Limited Edition SRP H13K1 som potreboval. Lebo keď lozíš po skalách a prišklipneš o kameň zápestie s Rolexami, tak slovami podržtašky bude to drahé. Toto je v cenovke, ktorá aj pri totálnom zdevastovaní neprinesie veľa nových šedivých chlpov na brade, možno 2-3, lebo každá strata zamrzí. Monster je, ako som spomínal, iba prezývka. Toto je už 4. generácia týchto hodiniek a keďže Seiko tak nejak nedáva hodinkám oficiálne normálne vysloviteľné mená, tak vďaka svojmu masívnemu tvaru a akoby vyhryzeným miestam na lunete aj tele sa týmto hodinkám ušiel názov Monster. Oni predtým vyzerali ozaj, ako by ich dohryzla nejaká príšera. No v dnešnej podobe už nijako zlovestne ani masívne nepôsobia, ale pred vyše 2 dekádami, keď prišli na svet, toto musela byť ozaj pesť na oko. No a tieto čierno-čierne sú o to viac decentnejšie. Ja mám čiernu rád, aj oranžovú a tak som mal s nimi iba jediný problém. Vlastne mám s nimi viac problémov. Ten Cyclop je blúd, akože naozaj to zväčšovacie sklíčko nad dátumovkou a dňom v týždni. To plánujem vyriešiť, rovné sklíčko do tohto modelu sa dá zohnať, ideálne Zafir, lebo Seiko používa tvrdený minerál Hardlex a ten sa mi neosvedčil. Hoci tuna je zapustený pod úroveň lunety a tak nie je úplne na rane, ako napríklad pri rade Seiko 5 Sports. S radou 5 Sports má Monster spoločný ďalší problém, a teda kaliber 4R36. Ono to vlastne nie je problém, pretože je to spoľahlivý kaliber, keď sa pokazí, ľahko ti ho niekto opraví a tak. Lenže už som si zvykol aj pri mechanických hodinkách, že sú presné v rozmedzi plus minus 2 sekundy za deň. Toto si kupuješ s tým, že ťa čaká plus 45 až minus 35 sekúnd za deň. Podľa slov Seika, môj kúsok fičí zhruba 13 sekúnd dopredu, za víkend som do 30 sekúnd off, čo je stále fajn a sú to víkendovky, takže je odpustené. Najviac ma ale odradzali rozmery, mám chudé ruky, páčia sa mi veľké Adventure, Explorer, Survival a tak ďalej hodinky, ale skoro vždy je to ako nosiť aparát z kostolnej veže na zápesti. Tieto Seika ku podivu nie, aj napriek ich rozmerom. Sú to potápky, takže áno, sú veľké. Vodotesnosť je do 200 metrov, takže nejaký vodopad im nemôže vadiť. Skrutkovacia korunka je zhruba na 4, čo je fasa pre pohyb zápestia, hoci niekomu to vadí, lebo symetria. Priemer lunety je síce 42 mm, telo má však 40. Hodinky sa teda zvažujú ako opačne postavená pyramída alias slovenský rozhlas. Nože čierna zoštíhľuje a tak trošku maskuje rôzne tvary, takže ani pri vcelku masívnejších rozmeroch hodiniek 20 mm
silikónový remienok nepôsobí anorekticky. Teda pôsobí, keď máš hodinky len tak položené, tuto by som skrátka pridal trochu viac materiálu. Myslím, že by hodinkám prospelo, keby vyzeral remienok viac ako ich integrovaná časť, nie je len ako náhradný diel. Ale všetko sa stratí, keď ich dáš na ruku. Nosia sa naozaj príjemne až ľahko. Remienok je fajnový, mäkký, nedrhne o kožu a teda nevytrháva chlpy. Hodinky ako také aj napriek veľkosti tiež nevadia pri žiadnom pohybe. Sú z nerezovej ocele a okrem spodnej časti celé zatiahnuté v čiernej povrchovej úprave. Aj korunka, tá je šrubovacia a musím povedať, že keď ju dotiahneš iba slabo, keď ju chceš následne uvoľniť, ide to ťažko. Čo je fajn, lebo si omylom skrátka neuvoľníš. Jednosmerná otočná luneta 120 klikov, vďaka zárezom sa s ňou ľahko hraje a počúva, ako pekne kliká. Je to také surovejšie hrkotanie, čosi ako harlejacké Včka. Ciferník je asi najviac hlboko zapustený, jednoduchý, výrazné indexy pokryté fejkovo vypálenou lumkou Lumibright, tá je aj na ručičkách. Celé to pôsobí masívne a tak trochu retro. Niet pochyb o dobrom odčítaní času a to aj po tme. Kvitujem oranžovú minutovú ručičku, hoci mi už tieto oranžové prvky neprídu príliš originálne. Vidieť to skrz naskrz skoro všetkými značkami, ale som rád, lebo Rolex Explorer 2 216570 sú pre ich veľkosť pre mňa nenositeľné. Hoci majú tiež priemer 42 mm, ale som kvôli nim ochotný jedného dňa pribrať, no nedarí sa. Tieto Seika sú už tiež tak trošku ikonou, majú svoj fanklub, ale to, že sú limitky, aj tak veľa neznamená. 7000 kusov je dosť veľa. No aj tak z nich ide ten správny pocit, že máš na ruke čosi extra a o to jediné pri tomto hobby ide. Pozrieš na nich, ako ťa čakajú na poličke a vieš, že treba kam si vypadnúť. Toto nie je kúsok pod oblek, toto je kúsok, ktorý so sebou budeš vláčiť na miesta, kde si sám sebou, kde ti pripomenú, že čas beží, aj keď sa tebe bude zdať, že sa práve zastavil. Čau!